No a my sa práve v tomto momente vrátime do detských čias, pretože od dnes sa oficiálne spúšťa predaj nových kartičiek Tipsport ligy od spoločnosti Sportzoo. Tieto kartičky, ktoré to držím v ruke a ktoré si otvoria naši hostia, už im ich podávam. Od dnes teda môžete kupovať nové kartičky od spoločnosti Sportzoo, ak ste fanúšikom tejto činnosti, a to konkrétne na e-shope Sportzoo v Kauflande, v trafikách a aj predajniach Smarty. Páni, kartičky už sú vaše, respektíve balíčky. Máme konkrétne dva balíky. Jeden má k dispozícii Roman Sikora, to je retail balík, základný balíček so šancou získať kartičku s podpisom. Je tam konkrétne 6 kartičiek. Roman, nech sa ti páči, môžeš ich otvoriť. Ja zatiaľ len poviem, že Kali má modrý balíček, to je Hopi, trošku exkluzívnejší a prestížnejší balíček, kde sú prémiové kartičky, taktiež obsahuje 6 kariet. Páni, poďte do toho. Koho ste si vytiahli v týchto krásnych kartičkách? Tak ja som si vytiahol Martin Revaj, Matej Pavlovič, Jaroslav Janus, Šimon Petráš, Branislav Rapač a Matúš Holenda. Môžeš ukázať, Roman, aj do detailu kartičky, ktoré to je inak mimoriadne exkluzívna zbierka. Dokonca tam máš od Matúša Holendu aj podpísanú kartičku. Takže si bol šťastlivý, že si vyťahol rovno ten balíček, kde máš ďalšiu pridanú hodnotu. Kali, ty si mal prémiový, tak poď do toho, čo tam máš. Tak spomínaný Tomáš Marcinko, Sebastian Čederle, Denis Godla, Marek Hecl, Tomáš Zigo, s ktorým som hrával dlhé roky, a Peter Bialončík. No, exkluzívna zbierka. Mimochodom, čo sa týka tých prestížnejších kartičiek, tak tam majú možnosť si zberatelia vytiahnuť špeciálne kusy, ktoré sú podpísané 3 hráčmi, sú tam kúsky dresov. To znamená, že všetky tieto kartičky a špeciálne sady si môžete vytiahnuť. Opäť opakujeme, kartičky, ktoré od dnes sú v predaji od spoločnosti Sportzoo. Veríme, že ste zberatelia rovnako ako my. My sa tejto téme budeme venovať v priebehu štúdia a v priebehu priamého